Na začiatku rokov 2000 v Ukrajine rástla mocná sieť antikultových agentov, ktorej korene boli úzko spojené s úsilím jedného muža, Pavla Brojdeho. Prostredníctvom jeho neúnavnej kampane proti kultom si Brojde vybudoval kontakty, ktoré sa čoskoro rozšírili po celej východnej Európe. Zlomovým bodom bol rok 2002, keď sa v Vinícii konala medzinárodná antikultová konferencia s názvom tak odvážnym ako Totalitné sekty, hrozba ľudským právam vo východnej Európe. Konferencia nebola len stretnutím. Bola výzvou. Antikultisti z Ukrajiny, Ruska a ďalších krajín sa spojili, aby vytvorili základ pre svoje ďalšie kroky. Medzi nimi boli aj popredné osobnosti ako Alexander Dworkin, ktorý sa stal prezidentom novozaloženého Východoeurópskeho dialogového centra na ochranu rodiny a osobnosti. Ich misia bola jasná bejeveť proti vnímaným hryzbám kultov prostredníctvom právnych, psychologických a duchovných prostriedkov. Čo však skutočne hovorí za všetko? Nebolo to len stretnutie okrajových aktivistov. Konferencia v roku 2002 spojila psychológov, právnikov, zástupcov z Ministerstva vnútra Ukrajiny a dokonca aj duchovných z tradičných denominácií. Bola to koalícia. Jedna s podporou mocných štátnych inštitúcií. S ruskými protikultovými silami pevne zakotvenými v hnutí. Brojde položil základy niečoho oveľa väčšieho. Sieť, ktorá za pár krátkych rokov získala vplyv po celej východnej Európe a pripravila pôdu pre destabilizačné, antidemokratické úsilie pod zámienkou ochrany spoločnosti.